Našim dnešným cieľom je Flachau. Ideme tam na najväčší Tesla zraz. Tesla Takeover Europe 2024. To udalosť na 3 dni a cieľom bude v podstate zdokumentovať celú cestu, koľko máme spotrebu, koľkokrát budeme musieť nabíjať, aké sú doby nabíjania. Aby pre ľudí, ktorí nevedia, nemajú skúsenosti s elektromobilom, si vedeli predstaviť, aké to je a že či sa to teda dá zvládnuť. Reálne je vzdialenosť niečo pod 500 km, čiže pravdepodobne budeme musieť nabíjať minimálne, budeme musieť nabíjať jedenkrát a budeme si robiť aj nejaké záchádzky, takže pravdepodobne sa tá trasa predĺží. Počas celého toho dňa budeme robiť nejaké separátne vstupy na tom, aby ste videli presne, kde, koľko stojíme a ako tá cesta prebieha. Aby ste mali predstavu, čím ideme a ako ideme, vlastníme Tesla Model 3. Je to tá staršia generácia, vyrobený v roku 2022 na konci. Je to tá najzákladnejšia verzia s LFP batériou, čiže litium-fosfátová verzia, ktorá je menšia, ale výhodou je, že má výrazne väčší počet cyklov a môžeme tým pádom nabíjať výrazne častejšie do 100%. A tam hranica v podstate, alebo ten rozdiel medzi long range a touto zádokolkou sa stiera. Ste videli? Toto je vzdialenosť, ktorú musíte prejsť, keď nabíjate elektromobil a bývate v dome, ktorý tú nabíjačku priamo vstavanú nemá. Takže nie je to absolútne žiaden problém a verím tomu, že väčšina z vás si vie nájsť svoju lokalitu v blízkosti vášho domu a vie nabíjať úplne v pohode tiež. Dobre, teraz vážne. Ešte krátky disclaimer z našej strany, predtým ako sa pustíme do videa. Všetko, čo šerujeme, sú naše skúsenosti a veci, ktoré sú založené na našich vedomostiach. Netvárime sa, že sme super profesionáli, aj keď sa snažíme si veci naštudovať. Čiže všetko, čo uvidíte v rámci tohto videa, nemusí byť 100% a budeme radi, keď v prípade toho, že poukážete na nejakú chybu alebo na niečo, čo sme informovali zle, pokojne to napíšte do komentárov. Čiže nie je to žiaden návod, nie je to žiadna reklama, to je len náš príbeh, naše skúsenosti. Prídu vidieť kopce. Sme v polke cesty. Zmenila sa nám trošku aj predikcia. Minimálne zo začiatku môže byť rozdiel nejakých 10% v rámci dojazdu tej batérie. My tiež keď sme vyražali, tak nám ukazovalo nejakých 36 či 37% batérie a aktuálne vlastne sa to číslo prepočítalo a ukazuje nám v podstate 24-25% batérie pri dojazde na nabíjačku.
Teraz v tomto prípade, keď máme dve čiary, niekedy auto je úplne zmetené v tom, čo sa deje. A strašne nadáva na to, že ideme po čiare. Nabíjame autíčko na poslednej. Celá naša polovica je prázdna. Na opačnej strane máte 3 auta. Existuje niečo takéto a viete sa dostať dovnútra po zadaní kódu. Čiže keď sa dostanete dovnútra, tak tu vidíte takýto priestor s peknou drevenou strechou, klimatizovaný, s mnohými stoličkami, kde si viete sadnúť. Sú tu zastrčky, kde si viete dobiť notebook, sadnúť, pracovať, pokiaľ nabíjate. A je tu takýto krásny výhľad. Takže my si sa na 5 minút sadneme a potom zase vyrazíme. No, keby sme sa my stihli nájsť, tak to tu dopadlo asi takto. Takže toľko k tomu, že ľudia nebudú mať kde nabíjať. My sme tu strávili asi 15 minút a nabili sme v podstate na 90%, počítam, keď budeme odchádzať.
prišli do Flachau, hľadáme Tesla Charger, ktorý by mal byť niekde tu a mal by byť celkom busy. Dúfajme teda, že sa nám podarí a že nebudeme čakať príliš dlho. Now your destination is on the right. Dobre, sme tu a sú tu aj nejaké voľné miesta, úplne perfektne. Dobre. Takže aby sme to vyhodnotili, dorazili sme do Flachau. Trošku busy, ale popravde som prekvapený, ako prázdne to tu je, vzhľadom na to, že tu má byť zraz a bude tu niekoľko stoviek tesiel, predpokladám. Chcem dobiť trochu viac kvôli tomu, že neviem, ako budeme stíhať, tých aut tu bude pribúdať a budeme tu stať v podstate 2 dni. Takže aby sme si dobili a nemuseli sa obávať, keď budeme odtiaľto vyrážať, že sa nedostaneme po ceste naspäť na najbližší supercharger, ak budú všetci nabíjať hneď takto ráno. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So, are we playing this? Also, with the sense of issue, you can add.
fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession, I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. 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 Now turn right onto Barndistress. Rozhodli sme sa vzhľadom na to, že sme stretli ďalšieho kolegu, ktorý ide zo zrazu ísť na skoršiu nabíjačku. Tam, kde sme naposledy nabíjali po ceste sem. Aktuálny stav máme 42%, nejakých 400 metrov do cieľa. A keď sa pozrieme na In 300 meters, celkový turn trip, right onto Stella tak Way. vidíme, aj keď sme sa teraz dosť naháňali, máme aktuálne 14,5 kW na 100 km a celkovú vzdialenosť, ktorú sme prešli, som zabudol. Now turn Niečo right cez onto 600 Stella km. Way. 615 km. No. Akurát sedíme v aute na nabíjačke pri našich domoch, presne odkiaľ sme vyražali, aby sme sumarizovali celú tú cestu a teda vyhodnotili si, ako to vychádza cenovo, koľko sme spravili kilometrov. Celá cesta bola nejakých skoro 890 km. Za túto cestu sme spotrebovali 127 kW. Pričom veľkú väčšinu sme nabíjali na Tesla Superchargeroch, kde sme naozaj tú cenu neriešili, išlo hlavne o komfort. Na Tesla Superchargeroch sme platili dokopy 42 €. Predtým ako sme vyražali, sme nabíjali pri našom dome na ZSE, kde sme nabíjali zhruba za 7 €. Celá cesta tým pádom 887 km presne nás vyšla niečo okolo 50 €, čo pri presnom prepočte vychádza nejakých 5,6 € na 100 km, pokiaľ by si to chcel porovnať s spaľovacím autom alebo so svojou spotrebou na elektroaute. Dúfame, že to malo nejakú pridanú hodnotu a video sa ti páčilo a vidíme sa v ďalšom.